Ako druhý balíček na dnes je Brawl Stars, takže paniny. 6 kariet v balení, môžem sa na ne pozrieť. Čo teda aj mimo fanšikov športových kariet som dneska vzal. Moc teda neviem, ak tam niečo ma trafí zaujímavé, povedzte, čo to teda znamená, prečo to zelené a fialové, poučte ma. Kto viete, na čo to teda slúži. Aha, to sú zozadu karty, to preto. Takže máme takto. Vidíte, že som vôbec sa v toho teda nevyznám. Tu asi teda niečo možno do hry. Attack Speed, Reload, Gale. Dá si to len takto rovno. Takže tu je tiež ešte. Ešte sa to skladá nejaký obraz, možno. Puzzle. Teda hlavná kartička je Leon. Pekná foilová karta tiež, to je vlietkavá. Takže všetko z Brawl Stars, takže díky za sledovanie, kto ešte nemáte odber, si dajte čaute.